Čaute ľudia, ja som bez noh a ja idem na hobíčko. Hop, hop. No to sa pozeráte, normálne skačem z môjho penisu. Dobre, tak. Táto hra sa volá každých 5 sekúnd sa stane niečo úplne random. Nie, smrť. Počkať, ja som mal vlastne tento kruh okolo seba, takže ma to nezabilo. Tak ja som mal šťastne, takže som clown. Jak vidím, tak to ma asi len sfarbilo. Som sa chcel na seba práve pozrieť, ale mi to dá first person view. Fuj, tak tento vypadá. Dobre, ideme ďalej. Nice, ukáž. Akože tie ruky sú dobré, ale... Ne, zase clown. Boha, tak teraz som hnusný. Ale nevadí, lebo sme tu. Bomba! Padla. Tak ideme ďalej. Hop, hop, hop. Prosím, nie smrť. Flash. Šuj, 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 šuj. Počkaj, to sa mi teraz hodí. Bo to sú miziace tieto. Nie, ja teraz musím skakať. No tak toto sa mi nehodí. Som flash, ale musím skakať. Ešte som sa dosral. Však ja nemám prdel. No vlastne mám. Mám prdelku. Ups. Mám pekný sicht, čo? Pekný sicht? No a ideme ďalej. Čo najrychlejšie, lebo nič nemáme. Big head. OK. To sa na mne zaujíš. To ma asi zabíja, čo? Ešte som sa dosral. Jop, to ma zabíja. Tá stena ma zabíja. Je to nejaká vec, že ma to zmenší? Tak ja som dostal flasha. Ja som si ani nevšimol, že som dostal flasha. Si robíš srandu. Bomba. Na sersi. Boha, toto običko. Túto časť nenávidím. Jak som zomrel? Že som sa toho nič nedotkol. Hej, čo dobre. To je Češka. To je vidieť. Mám veľkú hlavu. Má českého youtubera merch. To je divný youtuber. Tu je nejaké No ešte nevidím, tak ja sa zabijem. Dúfam, že ma to dá naspäť. To je nejaký bug? Alebo čo? Čo si mi budem naspäť? Jo, som naspäť. Ja som to skoro dal. Víš, koľko stage tam bolo? Smrť, no super. I love everything. Ja už viem, jak na to. Dobre, som sa dosral. To nič hrozné není. Tak. Yes! Musel som ísť pomaličky. A som bez noh. To je ľahké. Neviem akože s čím skáčem, či s mojím či s mojou klobáskou, alebo či s mojou touto. Ale ja som chcel ísť do modrej. Takže to bola červená, teda modrá, zelená, žltá, Čo? Ja som dostala smrť, alebo čo? Zelená, modrá, teda... Úplne naopak. Boha, jak to, že som zomrel? Nemám ruky, však som mŕtvý. Už ich nemám aj tak, ale už ich zase mám. Som slepý. Fakt super. Som slepý. Ešte keď budem hluchý. Čo? Tak jak to, že ma to predtým zabilo, keď som išiel do... červenej. Som mám nádherný krk, čo ľudia? Páčil sa vám aj krk? Tak je tu zmenšenie. Tak. Ne. Dobre. Rúžová. Sakra. Kam ja som si myslel.
Takže červená, zelená, žltá, červená, zelená, žltá. Tak ja mám ale malú pamäť. Ale ja mám najväčšiu pamäť, ktorá existuje. Tak. Musel som sa zväčšiť. Akože fakt. Au. Ma bolia uši z mojich sluchatiek. Mám vypnutý zvuk. Ja som zavolal. Ja mám vypnutý zvuk a pritom počujem stále. Z mojich sluchatiek. To čo je? Tak. Ja až nemám už. Nie. Konečne. Nemám ruky, ale som rýchly jak Flash. To čo je? Big head. Nevadí, mám veľkú hlavu. Nemám nohy a už nemám ani nič. Boha, ešte som to dosral. Som si zase myslel, že ma to dalo naspäť. Hop. Ja som maličký. Ako maličký sa to šmíka. Prečo sa to šmíka? A zase som sa dosral, ty kokos. Čo mi furt dávajú tie hovna? Ajajaj. Furt hovna mi dávajú. First person. OK. Jeden môj kamoš furt hrá vo first person obička. Furt. On keď hrá nejaké običko, tak si furt to dá úplne zblízka. Ja neviem prečo. Nie! Prečo smrť? Mi to dajú napríklad Flasha. Klokán. Hop. To mám rád. Hovno zase. Kokos, čo mám ja s tými hovnami? Furt mi to dáva hovno. Nechápe. Zase hovno! Ty kokos. Mi to furt dáva hovna. A čo je? Dobre, idem ďalej. Nie, ja som zase malý. Nej zač ľudia. Budete chodiť so mnou. Tak. Prosím niečo dobré. Hop. Flash. To není moc dobré. Keď som povedal, že či mi nemôžu dať flasha, moc som to nemyslel. Ešte kangaroo. Prečo som zomrel? Komu kangaroo a flash je to najlepšie. Bolo si rýchly. A som dostal death, ale to som asi zomrel od červenej veci. Dobre, teraz to dám. Kangaroo. Konečne niečo užitočné. Tak. Freeze. Takže stojím na mieste proste. Tak idem ďalej. Dúfam, že mi to nedá smrť. Žiadne nohy. Tak mi prosím vysvetliť, jak to, že tak vysoko skáčem. Čo som ja? Žiadne ruky. Tak ja už mám len telo. A to je dobré na toto? Nie. Prečo malý? Prečo malý? Na zdravie. Zoom out. Fakt super. Fakt super. Prosím, niečo super. Niečo dobré. Nech to nebude smrť. Alebo dwarf. No hands, OK. To je užitočné. Teraz som creeper. Ale teraz sa nemôžem dotýkať žiadnych vecí, ktoré ma zabíjajú, takže to je dobré. Nie, Simak, to jak mám sem vyskočiť? Tak. Potreboval by som flash. Dwarf. Nie. Prečo mám dwarf? Hop. Tak. Tak teraz sa to moc... No hands, však ja už nemám ruky. Boha. Racisti. Tak. Dwarf? Si robíš srandu. To som aký malý. To mám akože čo? Ale jak ja akože vysoko skáčem? Na to, že som malý a dostal som veľkú hlavu. Ja som dostal snare? Flash. Nie. Ja sa zabijem. Na to sa nedá.
dostajem giant. Co robíš srandu? Dobre, ideme na to. No hands, kamo, čo majú s mojimi rukami? Majú nejaký problém s mojimi rukami? Alebo čo? Flash, no ale... Flash sa na toto nehodí. Vidíte? Pup, kamo, zase hovno. Som ho po dlhej dobe konečne nedostal, zase som ho dostal. Čo mám s tým hovnom? Prečo mi to na začiatku, zase hovno, prečo mi to na začiatku ukazuje, že sa spavnem úplne na začiatku? No, na začiatku spavnu. Clown. No teraz mi tie moje ruky sedia. Dwarf. No super. Som vyskočil a som sa zmenil na maličkého. No legs. Tak odteraz som dostával žiadne ruky a teraz žiadne nohy. No racisti. No legs. Ja už nemám nohy. Ale jak tak silno skáčem? Kangaroo. No to sa mi hodí. Ale vysvetlíte mi, jak môžem bez noh skákať tak vysoko? Teda ani ja s nohami nedokážem tak vysoko skočiť. Kangaroo zase. Však kangaroo je dobré. To je asi čo najviac užitočná vec, čo tu je. Dwarf. Si robíš Toto by sa mi hodil giant. A flash. No a to sa im hovno. Také super. Blindness. Ja som to dal. Ako slepý. Ešte do checkpointu. Kam, tak to som aký dobrý. Ja že padám. Zase slepý. Prosím. No dobre, checkpoint. Tu je nejaký týpek. Až ten bol za mnou. Ja som si ho všimol, on bol celú dobu za mnou, to ma kedy prebehol. Ja som dostal smrť. Fakt, ľudia, sorry. Ale som chorý. Ale pre vás, ľudia, natáčam. Lebo vyrástam tento content. Tak čo musím robiť, než natáčať? Tak. Uhni. Už si to môžem oddáliť? Tak. On sa tu posral. Alebo to ja? Čo som ja dostal? Kámo, ten typek ma strčil. Je čo za hajzla? Hajzel veľký. Dobre, ideme ďalej. Nemám ruky. Zase. Ako očividné, vole. Dobre. Ešte som dostal smrť, ty kokos. Čiže som bol mŕtvý. Clown. Že clown, to je úplne k ničomu. Len to vás robí škaredých. Freeze. Tak ja som na tie zelené nemôžeme ísť, čo? Keď ich preskakuje. Ale to robí len tak. Ale podľa mňa nemáme na ne ísť. Lebo no, čo by to tu tak bolo? Tu čo? Nevidím. Nice. Kamo, tak teraz som skoro padol. Ja som slepý, boha. Fakt super. Hop. Tak. Hop. Easy. To musí mi... Čo? Čo? To sa musím strieľať. To mi nehovor. Tak. Čo? Nechápem, čo tu mám robiť? Mám ísť akože po tomto? No hej. A že mám ísť po tom tmavozelenom. To čo je za hovno. Blind dress. Nice, mám checkpoint! Ľahké. Fakt ľahké. Ale mám pocit, že sme sa dostali ďalej než liderko a nerko. Ale nekopírujem, len jak som robil tie oblička,
To ma napadlo, že ešte si toto zahrám. Lebo to poznám. Kamo, jak to mám ja skočiť? Bombu ešte zo mňa dám. Si robíš srandu? Áno, robím. Tak si nosím. Zase som na začiatku boha. Keď 5 krát zomrem, video ukončím. Dobre. Ideme na prvú vec. Ako fakt? Jak to mám ja akože dať, keď som malý? To sa nedá. Toto sa nebude počítať, že ako nejaká smrť. Toto sa len tak zabijem. To sa nepočíta pre vás, ľudia. Super, to je akože dostanem challenge. Dobre, ideme na to. Prosím, nič hrozné. Klaun. Veľká hlava. Ako fakt. Hop. Aspoň som múdry. Ale klaun. Tak. Prvá smrť. Kamera som to tak skoro mal. Tak. Nie, smrť nie. Ale, tak viem skákať, boha. Racisti. Mi dajú preč ruky. Hrozňáci. Nie, prečo smrť? Nie, prečo smrť? Druhá smrť započítaná. Si robí za mňa srandu. Akože fakt. Jak to mám dať ako flash? Kámo, tak toto je hrozné. Si naser si. Tretia smrť. Si robí srandu. Počkaj. Vysmrkám sa. Prečo ja nesmrkám ako slon? Prečo som taký odlišný? Tak som smrkať ako slon. Dostal som snaila po druhý krát. Flash. Nie. Prečo smrť? Prečo smrť? Štvrtá smrť. Teraz keď zomriem, tak proste koniec. Proste je koniec. Dead je úplná hrôza. Napríklad dostanem blindness. Fakt super, že som slepý. Aj toto slepí ľudia nevidia. Tak. Bomba. OK. Tak to som vyseral úplne dole. Prosím, nič zlé. Napríklad hovno. Prečo smrť? Prečo smrť? Tak čaute ľudia.